Ahojte, vítam vás pri svojom ďalšom Ask Weekly, už štvrtom v poradí. A dnešné Ask Weekly bude v tónine tzv. Decision time alebo rozhodujúcom čase. Čase, kedy Bitcoin sa vlastne rozhoduje, kam pôjde ďalej a nachádza sa v tzv. Falling Wedge patterne, o ktorom hovorí aj CryptoRant, o ktorom tweetuje CryptoRant, jeden z najznámejších traderov na Twitteri. A kebyže to máme vlastne vyobraziť prakticky do detailov, tak by sme si nakreslili dve čiarky takto do malovávanky a zistili by sme, že prakticky sa nachádzame, ak si to rýchlejšie, lepšie prekliknem, zistíme, že sa vlastne nachádzame v podstate na úrovni, ktorá bude trvať zhruba asi týždeň, prípadne menej, a v podstate príde k nejakému rozhodujúcemu bodu. Tá presnosť samozrejme sa môže líšiť, kedy Bitcoin sa rozhodne, či pôjde nahor alebo respektíve nadol. Ten klasický výstup by bol taký, že by Bitcoin v podstate otvoril long pozíciu, že by Bitcoin odrazil sa v podstate od nejakej úrovne zhruba 3300 dolárov. Uvidíme, čo vlastne povie realita, a tá pravdepodobnosť samozrejme nie je v každom prípade 100%. Pri trhu obstaneme a budeme sa pozerať aj na Standard & Poor's, agregátor 500 najväčších amerických spoločností, ktorý v podstate sa vykopal spod hroziaceho bear marketu, ktorý v podstate na úrovni 2300 zaznamenal obrovský pullback smerom nahor. Všetko to má za následok Trumpova politika, ktorá je dosť pozitívna. Uvidíme, ako tento trh sa bude správať ďalej. Verím tomu, že aj nasledujúce správanie, ktoré v podstate by oslabovalo dolár, prípadne v opačnom prípade malo posilňovať zlato, môže znamenať predzvesťovať ďalší nasledujúci rast v nasledujúcich mesiacoch a v podstate aj rokoch. Blockstream, spoločnosť, ktorá je úzko spätá priamo so samotným Bitcoinom, ktorá do určitej miery možno, že vlastní aj development samotného Bitcoinu, sme mohli povedať, vstupuje do hry stablecoinov s japonským jenom, s JPY stablecoinom, pričom vlastne uhotvára partnership s japonskou fintechovou spoločnosťou Digital Garage, aby vlastne priniesla stablecoin na Bitcoinový sieť. Jedná sa vlastne o kolaboráciu na vybudovanie takzvaného pegovaného coinu, teda tu na vlastne vidíme JPY token, ktorý bude vlastne na blockstreamovou networku Liquid, čo je sidechain Bitcoinu, a kebyže si je pozrieme cez NVSHA ratio, ktoré prakticky akumuluje, agreguje rôzne moving averages a vyhodnocuje bear alebo bull market Bitcoinu, tak vidíme, kedy prakticky Liquid Chain bol spustený a či vôbec mal nejaký vplyv na Bitcoin. Je tam veľký príliš veľkú súvislosť nevidím, ak sa mám osobne priznať, avšak sidechain na Bitcoine je realitou a teraz samotný sidechain bude aj predmetom stablecoinu, ktorý vie byť atomicky zamenený, čiže prakticky v reálnom čase token za token, pričom sa vlastne zachováva sa pôvodná hodnota alebo vznikajú zadné dvierka na odidenie z kryptomarketu. Ďalšie silné správy sú priamo od Fidelity, ktoré sa chystá v marci spustiť Bitcoin custody služby, Bitcoin zábezpeku, alebo teda služby, ktoré by ochraňovali investorov. A je to téma, ktorá sa diskutuje v podstate už niekoľko mesiacov, môžem povedať aj rokov. Najhorúcejšie je práve teraz, kedy si môžeme všímať, že aj napriek tomu, že ten systém už veľmi pokročil, tak stávajú sa také veci, ako majiteľ burzy si zoberie všetky svoje kryptomeny do hrobu. Takže custody celkovo samo o sebe je veľmi dôležitý prvok celkovej globálnej akceptácie. No a vo výsledku vlastne zahŕňa alebo involvuje nejakú tretiu stranu, nejakú dôveryhodnú stranu, ktorá zároveň tieto securities, tieto cenné papiere, alebo nazvime si to ako chceme, čo by kryptomeny mohli byť, redukuje sa tým risk, že by kryptomeny mohli byť ukradnuté alebo stratené. Fidelity je mimo iného jeden z najväčších prevádzkovateľov penzijných fondov, mutual funds,
a celkovo veľmi známe, zvučné meno na, trhu inštitúciálnych obchodujúcich traderov, inštitúciálnych investorov. No a v podstate poslednú dobu toto meno sa spája práve s digitálnymi kryptomenami alebo tradingu digitálnych kryptomien. A ako som už spomínal, zvučné meno, ktoré spomína, ktoré spolupracuje už viac ako 13 000 s finančnými inštitúciami. Binance pokračuje vo svojej ceste listovania asi hádam všetkého, čo myslím, že padá aj na úrodnú pôdu, že Binance prakticky je schopný pri každom token swape, pri každom menete distribuovať tokeny priamo svojim investorom bez toho, aby vlastne museli podstupovať nejaký zložitý proces a uľahčuje takto priamu distribúciu mainnetových tokenov na ich samotnej burze. No a neobyšlo to ani BitTorrent projekt, BitTorrent token, ktorý funguje na Trone a, prakticky už v súčasných dňoch, respektíve posledné 4 dní je možné tradovať BitTorrent token voči Binance tokenu, Bitcoinu a Tetheru. Čo vlastne má, alebo čo vlastne ide tak ruka v ruke so samotným Binance Launchpadom, čo je ICO platforma Binanceu. Mimochodom podotýkam, že samotný BitTorrent token bol v priebehu niekoľkých minút vypredaný. Tam myslím, že bolo hardcap zhruba nejakých 8 miliónov, avšak samotný token otvoril veľmi vysoko na nejakých 480 a prakticky ten trend rastu je veľmi šialený, obrovské FOMO, ktoré nie, že by som sa nevedel vysvetliť, ale ja si naznačuje, že máme ešte veľa špekulantov, ktorí nevedia do čoho idú. No tým pádom v podstate predĺžujú celkový ten bear market. Dneska, čo spravil Tron, nie je vidieť síce na CoinMarketCap, ale prakticky zhruba 40% náraz v priebehu. Ak sa sem klikneme, tak tuto bol nejaký obrovský skok, hej, hlavne na BitMEXe. Takže je tam obrovský hype okolo Tronu, okolo BitTorrentu. Uvidíme sa, ako sa veci rozuzrieme, to ale nenapadne pripomína BitConnect ICO a potom vlastne exit, dovidenia. TD Sequential, alebo tradingový indikátor, ktorý začal som používať aj ja sám, okrem toho, že som to prebral od Tona Weissa, ktorý ponúka tento platený indikátor. Chcel som sa tejto téme pomenovať trošku v krátkosti aj na Ask Weekly, myslím, že v budúcnosti môžem spraviť nejakú hlbokú analýzu. Sám tento indikátor v podstate som, alebo jeho vlastnosti a čitateľnosť som prebral cez pozorovanie, ale v krátkosti zhrnuté alebo pre vašu nejakú bližšiu predstavu by som vám povedal, že jedná sa o počet alebo odpočet a exit, hej, teda vystúpenie z trhu. Je to zmena trendovky použitím bodov vyčerpanosti, že prakticky ten trh, či už z jednej strany alebo druhej, je vyčerpaný, či už bear alebo bull, a prakticky prichádza k exitu na základe určitých pravidiel, na základe daily alebo respektíve weekly calls, to sú najčastejšie timeframy, v ktorých sa tento indikátor používa. No a celková tá analýza tu naputuje od Oxford Capital Strategies. Máme tu nejakú analýzu, ktorá sa zaoberá vlastne týmto indikátorom alebo skúmaním trhov už od roku 1980. Pokiaľ máte záujem sa na to bližšie pozrieť, máme tu vlastne 3D animácie v MATLABe, čo je dosť celkom známy program, aj sa vyučuje na vysokých školách. Takže pokiaľ sa viete s tým pohrať, poznáte MATLAB alebo vás tiež tam zaujíma tento indikátor, tak odporúčam aspoň prečítať túto stránku, ktorú uvediem v popise videa, a neskôr sa na to pozriem priadne do hĺbky. Mantis. Mantis je veľmi dôležitá téma nielen pre Ethereum, ale aj Ethereum Classic. Čo vlastne ale ten Mantis je alebo znamená? Mantis jednoducho povedané umožňuje Ethereum alebo Ethereum Classic spúštenie nodov na veľmi nízko výkonných zariadeniach. Čiže to znamená, že ten klient ako samotný spustenie nodu bude možné aj na zariadeniach IoT,
Pochádza vlastne táto implementácia priamo od IOHK, Ample Hong Kong. Častokrát to spomínam. Charles Hoskinson, člen projektu Cardano, takže dosť podstatný update, ktorý posilňuje sílu Ethereum a Ethereum klasiky. No a tak ako sme vlastne mali prednedávnom negatívne informácie o tom, ako Cboe Venek stiahol svoj ETF file, svoj ETF proposal, žiadosť na ETF-ko, tak tu máme znova refilnutý tento file na základe vlastne iných podmienok. Pozitívna správa z jednej strany, negatívna správa z druhej strany mohla byť taká, že práve v čas 31. januára, kedy sa zmestia prakticky do deadline, kedy by mohol byť tento ETF proposal znova posunutý o nejaký časový segment, čo by sa mohlo vlastne udiať 14. februára a skôr. Sám som zvedavý, ako sa táto situácia bude ďalej vyvíjať. Veľmi zaujímavá analýza sa objavila v našej skupine, za čo ďakujem Josefovi Švančarovi, dúfam, že som správne vyslovil teraz tvoje meno. V každom prípade jedná sa o analýzu 200 Moving Average a 200 Exponential Moving Average, teda 200 sviečok na danom timeframe. V podstate tá analýza celkovo predikuje, že by Bitcoin mohol ísť ku kapitulácii zhruba na úroveň $732. Predchádzalo by tomu zhruba asi úroveň $5000, čiže nejaký ten bull trap, následne kapitulácia smerom dole. Je to celkom zaujímavá analýza, ktorá sa na to pozerá čisto pragmaticky na základe indikátorov v minulosti, alebo v podstate to, čo sa musí stať, musí prísť tá volatilita, musí prísť tá akumulačná fáza, čo vlastne stále ešte neprišla. Stotožňujem sa vlastne s predikciou, nemusím sa ale v zásade stotožňovať s výslednou cenou, tá nebude taká dôležitá ako samotný price action, čiže vaša aktivita v časoch, keď to bude najviac potrebné. Ďalšou informáciou, ktorú by som vás chcel zazdieľať, je priamo od Twitter CEO na ich aplikáciu Cash App a pustíme si krátke videjko, ktoré vám následne preložím. It's kind of cool about the Cash App is that you can buy and sell Bitcoin with it. Yeah. Are you guys going to consider other forms of cryptocurrency as well? Not right now. So back to the internet. I believe the internet will have a native currency. Really? It'll have a native currency, and I don't know if it's Bitcoin. I think it will, because just given all the tests it's been through and the principles behind it, how it was created, and it was something that was born on the internet, that was developed on the internet, that it was tested on the internet. It is of the internet, and the reason we enabled the purchasing of Bitcoin within the Cash App is, one, we want to learn about the technology and we want to put ourselves out there and take some risk. We're the first publicly traded company to actually offer it as a service. We're the first publicly traded company to talk to the SEC about Bitcoin and what that means. And it made us uncomfortable. We had to really understand what was going on, and that was critical and important. And then the second thing is that we would love to see something become a global currency. It enables more access. V krátkosti zhrnuté, čo samotný CEO Twitteru podčiarkuje a snažil sa na to zamerať pozornosť pri diskusii, je to, že Twitter a jeho aplikácia Cash App, respektíve Twitter ako spoločnosť samotná, sa stala prvou verejne obchodovateľnou spoločnosťou, ktorá vlastne ponúka priamo služby na zakúpenie Bitcoinu. To znamená, že Twitter samotný komunikoval, bol v komunikácii s SEC, so Security Exchange Commission, a práve na základe v podstate predložených podmienok boli schopní do určitej miery prísť aj s riešeniami custody, s ktorými chce prísť aj Fidelity, prípadne samotné ETF CBO Venek. Takže Twitter ako spoločnosť, jedna z veľkých nadnárodných korporácií, prichádza s vlastnou aplikáciou alebo implementovať do svojej aplikácie Bitcoin, obchodovanie s Bitcoinom, nákup Bitcoinu, a snaží sa zároveň preskúmať celkovú technológiu
Pričom druhým dýchom dodáva, že je tu možnosť, že Bitcoin samotný by sa mohol stať globálnou menou. Medzi menami, alebo v podstate Green, ktorý tiež má ambície kopírovať dobré vlastnosti Bitcoinu a obohatiť ich o anonymné funkcie alebo respektíve škálovateľnosť, tak NiceHash, ktorá je platforma pre traderov, NiceHash, ktorá je platforma, cez ktorú sa dá veľmi ľahko uskutočniť 51% útok, tak práve pred pár hodinami spustila minovacie algoritmy C29, C31, Kukaru 29 a Kukatoo 31. Čiže prakticky, či už ste miner, ktorý má 11 GB pamäte a viac, čiže ste ASIC-ový miner, alebo ste miner, ktorý má bežne dostupné grafické karty, môžete už od dnes minovať cez NiceHash, čiže prakticky aplikáciu, ktorá vám to umožňuje cez dvojklik na vašom počítači. Zaujímavá správa sa dostáva aj do dnešného Ask Weekly a to je tiež celkom čerstvé, fresh, hot news. Kraken prichádza s akvizíciou ďalšej spoločnosti. No a v tomto prípade sa jedná o akvizíciu regulovaného futures tradingového startupu Crypto Facilities. Jedná sa, ako som už spomínal, o deal v hodnote viac ako 100 miliónov dolárov. A takisto sa jedná o akvizíciu, ktorá bola jedna z najväčších, teda doposiaľ najväčších v tomto priemysle, v priemysle kryptomien v roku 2019. Táto akvizícia umožňuje Krakenu expozíciu, alebo respektíve otvorenie sa do future prices, teda do budúcich cien, do futures kontraktov, do pohybov kryptomien a prichádza s úplne novým unifikovaným tradingovým interfejsom, tradingovým užívateľským prostredí. Ako samotný CEO Jesse Powell vyframoval, alebo v podstate uviedol, táto akvizícia umožňuje masívne akcelerovať ich celkový firemný roadmap, takže myslím si, že bolo na najvyššom čase, kedy Kraken čelil niekoľkým problémom, či už vlastne padaním burzy, ten tradingový engine nebol veľmi stabilný, avšak na druhej strane Kraken je jedna z burz, ktorá je regulovaná, takže toto vnímam ako veľmi pozitívny krok pre celkový kryptomenový priemysel. No a pozitívne správy strieda negatívna správa. Negatívna správa na notu burzy KuCoin, ktorý delistuje niektoré projekty na základe svojich interných predpisov, interných pravidiel, ktoré v podstate musia byť dodržiavané či už pri listovaní tokenov, alebo pri udržiavaní samotných projektoch, pri tradovaní. Jedná sa o projekty ako sú Artblock, Aeron, Data, Real Estate Protocol, Polymath, QuantStamp alebo Substratum. Prakticky z týchto projektov má najviac ťažší na srdci Polymath, ktorý sa zaoberá security tokenami, z čoho som bol doslova rozčarovaný a prejavilo sa to na samotnej cene, takže investori začali sellovať a prakticky sellovali už do 3. februára, kedy prišlo do platnosti toto delistovanie. Takže vidíme, že celkový ten environment, to prostredie kryptomenové je čoraz ďalej tým viac prísnejšie a prihliada sa čím ďalej tým viac na samotný development projektov a burzy čoraz viac adaptujú taký ten zdravý prístup, kedy nebudeme listovať všetko za každú cenu, alebo ak listujeme, tak dávame si pozor, s čím obchodujú naši investori. No a na záver, rozluštenie hádanky, ktorú som dal do svojej skupiny. Keď som postoval obrázok, sme sa nachádzali práve na tejto úrovni a ten graf teraz ukazuje mierny narast záujmu na cryptocurrencies, teda kľúčového slova. Odporúčam vám, ak chcete sledovať pravidelne situáciu na Google Trendoch, to znamená vyhľadávanie kľúčových slov, tak si viete nastaviť tzv. Sledovacieho psa, ktorý vás upozorňuje na zmenu trendu v danom časovom úseku. No a s týmto súvisia aj iné súvisiace témy, ako sú napríklad vyhľadávanie troch slov, či sú kryptomeny mŕtve, kde vlastne breakout smerom nahor. Keby sme si to teraz preklepli, tak v
podstate ten breakout jednak na timeframe 12 mesiacov, skúsime sa povedať na 90 dní, tak tu na prakticky prichádza k takým doslova výkyvom, kedy ľudia pri každom možnom pokuse alebo respektíve dne sa pýtajú, či sú kryptomeny mŕtve, alebo to môže byť vlastne aj is Bitcoin dead. Takže takéto zaujímavé ukazovatele nielen na grafoch, ale priamo na Google Trendoch vám môžu vlastne naznačiť, napovedať, ujasniť celkový obraz záujmu alebo nezáujmu o kryptomenách a celkovo investovaní do kryptomien.